Tak, ďakujem. Ideme na to. Ako sa máte? Čo žijete? Neviem, či sa usmievate, či neusmievate, či ste šťastní, či nie ste. Hej. Niekedy vo viere hovoríme, niekedy zo skúseností hovoríme, nie, raz tak. Ale čo nám už ide zostáva? Pred Bohom sa vždy musíme len posilniť v Pánovi, nie? No čo už, keď sa človek zloží, čo mu to pomôže? No vždy sa musí len posilniť v Pánovi, vždy len musí nájsť nejakú ďalšiu cestičku a vždy musí nejako prijať to, že na čom je taký ten Boží dotyk, alebo v čom by mohol kráčať zase najbližšie obdobie. Takže kto hovoríte vo viere, nech vás Boh požehná a nech to je naozaj tak, ako veríte. Kto hovoríte zo skúseností, tak nech je to tak. Ale Biblia, viete, čo hovorí? Že kto je smutný, alebo kto trpí, kto plače vo svojom vnútri, že nech sa modlí, kto sa teší práve, že má také obdobie, nech spieva žalmy, hej, že je veľa období v ľudskom živote a niekedy naozaj sa to tak stane celé, že na človeka to tak nejako pritisne, že ani nevie, prečo je taký pritisnutý, že čo sa vlastne stalo, ani si není moc toho tak nejako vedomý, ale niečo to pritisne, ale počúvaj, práve vtedy je dôležité to isté, že posilniť sa vo viere a povedať si, že nie, v Pánovi prejdem cesto, v Pánovi sa udržím, v Pánovi budem kráčať kdesi dopredu a všetko zvládzem tom, ktorý ma posilňuje, nič ma nezloží, nič ma nezhodí, nezbúra ma žiadna výchrica, skrátka môj život bude pevne stáť kvôli tomu, že Božia taká pomoc a to, že je so mnou, bude po všetky dní, skrátka nikdy ma neopustí, alebo čo. A na to niekedy naozaj treba iba vieru, lebo nič iné nám nezostane. Všetky veci, ktoré vidíme svojimi očami, niekedy môžu byť, že úplne presne naopak, že a ešte sa človeku zdá, že ho ešte v zbore aj nútia, aby sa tváril, že je šťastný. Hej? Aby sa tváril, že je spokojný a pritom neviem čo, ale niekedy je to skrátka iba tak, že ráno sa človek zobudí, vie, že musí ten deň prejsť a vie, že hľadá posilnenie od Boha a v takých chvíľach bol každá postava biblická, ktorú vidíme, tak bola v takej situácii. Napríklad, keď Dávid bojoval tie boje hospodinové, tak zrazu sa stalo to, že popri tom, ako on vlastne aj nasledoval Boha, nespravil nič zlé, ale prišli nejaká armáda Filištíni a zajala im aj manželky, aj deti. A teraz nič zlé také nespravil, ale aj tak sa to stalo. No a on potom išiel a vravel, že oni ho chceli zabiť, samozrejme všetci, že to je kvôli tebe, že sa toto stalo, všetci tí bojovníci jeho ho chceli zabiť, ale on si kľakol pred Bohom a povedal, že Bože, že čo, ako to vidíš ty? A Boh mu povedal, že choď a prenasledujte tých nepriateľov a získate všetko, čo mali, ešte aj navyše dostanete. A on sa takto posilnil a povedal všetkým, že nie, bol to nejaký druh útoku alebo niečo, ale našou úlohou teraz je to, aby sme sa vo viere pozbierali, otreli si slzy, utreli si sople a pekne, aby sme sa postavili, aby sme kráčali, lebo Boh má také niečo, niekedy si až z toho, neviem, či to poznáte, hej, ale niekedy máš svoju vlastnú silu, ale niekedy máš takú, že Božiu silu. Že niekedy neprichádza do tvojho života len bežná sila, taká tá ľudská, ale prichádza aj také nejaké Božie posilnenie a veľakrát prichádza cez nejaké povzbudenie zo slova, cez nejaký buď biblický verš, alebo cez niečo, čo je v Biblii napísané, alebo niekto to káže a ty cítiš, že ťa to v niečom povzbudzuje a dáva ťa to hore. Hej. Takže prajem každému jednému, že zoberte to, čo má Boh pripravené pre tento čas. Počúvaj ma, keď už sme na tomto mieste, keď už sme tu, tak treba, aby každý niečo zobral. Lebo nemalo by žiadny zmysel, aby sme sa tu stretli len pre niečo, že len si tak posedíme, alebo len tak pokúkáme, alebo len tak niečo. Nie, keď už sme tu, tak a vynaložili sme ten čas, však sme mohli čo? Mohli sme pozerať telku, neviem, čo je dneska, Wimbledon možno, alebo čo, sa mi zdá. Je Wimbledon dneska finále, nie? No, to by som si pozrel ja. Hej, ale keď už sme tu, tak zoberme to, čo Boh nám môže dať a to posilnenie, ktoré treba. A teraz, sú dve veci, ktoré treba každému človeku, keď chce v Kristovi rásť a posilňovať sa a ísť niekde ďalej. Počúvajte, dve takéto veci. Každý jeden sme v tomto rovnaký. Nikto nie je výnimka, nikto to nemá inak. Každý máme tieto dve veci. Potrebuje jesť a
a to je, že Božie slovo a potrebuje piť a to je byť taký, že zaliatý Svätým Duchom. Niekto veľa je, ale nič nepije a je potom taký vyschnutý. A niekto iba pije a nechce sa najesť, že nebaví ho Božie slovo. A my potrebujeme, ako vták lieta na dvoch krídlach, tak kresťanský život lieta na dvoch krídlach, že nechávame, aby Svätý Duch sa dotýkal našich životov, aby nás zalieval. Na to sú aj chvály, na to je aj osobný čas uctievania doma, alebo takéto veci. A zase Božie slovo je, vieš na čo? Že aby vtedy, keď prichádzajú ťažké chvíle, aby ma v tých chvíľach, kedy je potrebné obstáť, tak aby som vedel obstáť a aby ma to nezlomilo len tak. Lebo vieš, ako to býva. Veľakrát, že človek rieši svoje životné situácie náhradami. Nie? Rieši to takto, že však aj teraz sme sa bavili s niekým, s jedným bratom, hej, že skrátka, počúvaj ma, keď nevieš vyriešiť svoje situácie, tak niekto utečie od problémov. Napríklad utečie od rodiny. Lebo to nezvládol, lebo to nevedel inak zvládnuť. Niekto utečie od svojej ženy ku nejakej frajerke. Niekto utečie, vieš, kde utečie, ku fľaške slivovice, alebo k nejakej inej fľaške. Niekto utečie k drogám, niekto utečie k automatom, niekto utečie k toluénu, niekto utečie, keď je bohatší, tak utečie ku kokainu. Každý niekde utečie pred niekým, hej. Ale Biblia hovorí, že na čo vynakladáš peniaze, na to, na čo nenasycuje. Že príď ku mne a zober si zbožie z tých prameňov života, že načerpaj si z toho zadarmo. Boh dáva do našich životov niečo, čo vie prísť zadarmo a netreba za to platiť. A to, čo prichádza zadarmo, je to, že jeho prítomnosť zrazu prichádza na naše životy, jeho prítomnosť je zrazu s nami a je to super. Ja ešte predtým, ako som sem šiel, som sa išiel modliť zase na takéto miesto, kde chodievam väčšinou do toho lesa alebo niečo a počúvaj, nebol som tam dlho, ale tak parádne sa ma dotkol Svätý Duch. Také to bolo fantastické, že som hovoril, že Svätý Duchu, že najviac si mi zo všetkého. Že si viacej ako čokoľvek iné, si viacej ako kázania, si viacej ako úspešné zhromaždenia, si viacej ako konferencia, skrátka s tebou mi tu je najlepšie. Nepoznám nič lepšie na svete, ako je byť v prítomnosti Svätého Ducha. On je skrátka najviac. Len veľa z nás ho nepozná. Veľa z nás ani nevie, že Svätý Duch existuje, ani nevie, že s ním môžeme mať takýto druh vzťahu. Pustil som si nedávno, o tom nebude kázeň, ale nejako tak ma to ťahá. Hej. Pustil som si nedávno kázeň od Kathryn Kuhlmanovej, tie staré, ale oni ich teraz nejako rekonštruujú a dávajú ich na internet. A ona hovorila pri otvorení univerzity Orala Robertsa. To je jedna slávna univerzita v Amerike a na otvorení hovorila. A hovorila tak fantasticky, hovorila o Svätom Duchu, že normálne som potom bol taký hotový, že som si vral, že Svätý Duchu, veď ona ťa pozná ešte inak, ako ťa poznám ja. Veď ona ešte inak o tebe hovorí, ešte ako keby si jej bol bližší, ako my sme spoločne niečo zažili. Že normálne, že túžim, že aby som mohol hovoriť to isté, ako to hovorí ona. Lebo ona nemá iného Svätého Ducha. Ani ona není, že iný typ človeka, ako sme my. Ona má len vybudovaný iný druh vzťahu s ním, hlbší, ako sme vošli do toho my. A jej to došlo, že skrátka ona tam dookola opakovala, viete čo, myslím, že to je z 55. žalmu, kde Dávid, keď zhrešil, tak hovorí, že Bože, neodnímaj mi svojho drahého Svätého Ducha. A ona hovorila, že radšej by som zomrela, ako by som mala prísť zo Svätého Ducha. Že keby odo mňa odišiel, už by som tu nechcela byť ani jeden deň na tejto zemi. Lebo bez neho som nič, bez neho som stratená. Že ja som bez Svätého Ducha, skrátka stratený človek, ktorý na zemi nemá úplne, že nič. Ale so Svätým Duchom mám všetko a nepotrebujem nič iné na tejto zemi. Hej. A teda prvá taký odkaz podľa mňa tej konferencie bol, viete aký? Že rozšírme, posilníme, vybudujme ešte hlbšie spoločenstvo so Svätým Duchom vo svojom živote. Dá sa to tak, že s ním hovoríme. Dá sa to tak, že mu hovoríme to, čo mu nerozumieme, alebo že to chceme prehlbiť, ale nevieme presne, že ešte ako, ale toto spoločenstvo so Svätým Duchom je niečo, kedy čerpáme z tých prameňov živej vody a keď to máme, tak náš život normálne vidno, že ty prekvítáš. Počúvaj, na život kresťana, keď sa pozrieš,
tak vieš, či má korene vo vode, alebo či má korene vo vyprahnutej zemi, kde si na púšti. Skrátka, vidíš to. On sa môže rovnako usmievať ako ten človek, ktorý je vedľa neho. Ale ten, ktorý má tie korene vo vodách, tak skrátka vidíš, že tam není za tým úsmevom ani taký smútok alebo čosi. Všimol som si jednu vec, ale to je zase z inej, že ja som mal tému na konferencii, že rodina, manželstvo, vzťahy a tieto veci. Hej. A hovoril som, že s kým je dobré vstúpiť do vzťahu. A ten vzťah, počúvaj, videl som, že ľudia sa rozhodli pre kadekoho v živote a videl som aj takých, ktorí tak nevedeli nikoho nájsť, že si zobrali hocikoho takého neveriaceho. A hovoril som, že z môjho uhla pohľadu, že to není najlepšia voľba, že keď si ešte môžeš vybrať. Nie, keď už si zobratý a teraz o to nejde, hej. Ale že tam nejde o to, že teraz sa každý nech sa rozvádza alebo čosi. Ale nie, ale keď ešte človek má možnosť, tak zdá sa mi, že tí ľudia, ktorí si vybrali ten neveriaci smer, tak nejaký druh zvláštneho smútku ja vidím za ich tvárou. Že oni cítia, že by chceli inak hlbšie žiť s tým Bohom, ale kvôli tomu, že sa nevedia doma nejako dohodnúť, tak to skrátka nerobia tak. Hej. A podľa mňa spätne to rozhodnutie hovoria, že už nemôže povedať, veď už musí to nejako prežiť, ustať, hej, nechce to pokaziť alebo čosi, ale keby mala poradiť tá žena alebo ten chlap niekomu ešte raz, tak by podľa mňa poradil, že počúvaj, radšej ešte ten pol rok alebo rok vydrž, niekde choď a nejako to oné. A teda, počúvaj, to, s kým sme, má na nás veľký vplyv. To, s kým sme, má na nás veľký vplyv. Keď sme so Svätým Duchom, tak na náš život to má veľký vplyv. A keď nie sme so Svätým Duchom, aj to má na nás nejaký vplyv. Hej? Čiže počúvajte, my sme povolaní na to, aby my sme boli tie studne, z ktorých je odvalený kameň a z ktorých vystupujú tie vody života do tohto sveta. Ale tie vody života je práve ten Svätý Duch. On je ten, ktorý sa má dotýkať tých ďalších a ďalších ľudí. Lebo on povedal, že z vášho vnútra potečú rieky živej vody. Čiže odkiaľ sa majú ľudia napiť? Odkiaľ ľudia vlastne prídu k nejakej rieke života? No musia stretnúť nejakého kresťana, z ktorej tie rieky života vychádzajú a on sa stal tým zdrojom, tým prúdom, tým prameňom, z ktorej tie rieky života vychádzajú. Takisto ako tým prvým prameňom, z ktorého to vychádzalo, tak bol Ježiš. On hovoril, že hoj všetci žízniví, poďte k vodám a pite. A je tam napísané, že to on hovoril o Svetom Duchu na ten veľký deň sviatku, na Veľkú noc myslím, tak hovoril, že o Svetom Duchu to hovoril, ale že Svätý Duch vtedy ešte nebol, lebo Ježiš nebol oslavený. Ale potom už Svätý Duch prišiel a Ježiš bol prvý, s ktorým keď sa ľudia stretli, tak povedali, počúvaj, ja som sa popri tom niečoho napil vo svojom živote tak, že to niečo spravilo so mnou. Hej? A teraz my ale sme tou studňou, ktorá takto chodí vo svete a ak sa ľudia majú stretnúť s nejakými riekami života, tak sa to stane cez nás, skrátka cez nikoho iného. Skrátka Boh nekoná tak, že by umiestnil studňu na Fačkove, alebo ja neviem kde. A teraz by sme chodili z obidvoch strán. Prievidžania by chodili na Fačkov, aj Martinčania by chodili na Fačkov. A tam by sme sa stretávali a tam by sme si všetci dali z nejakej studne. Nie. On tie studne spravil, aby to boli chodiace studne, aby to boli studne, ktoré žijú medzi ľuďmi a aby z nášho vnútra tie studne ústili a striekali do všetkých kadiakých smerov, aby sme boli tým, ktorý ten život, alebo boli sme tými nositeľmi života do tohto sveta. No a takto sa aj zmenilo to zhromaždenie v tej Bogote. Hej, Peter vravel, že boli pozrieť v tej Bogote v Kolumbii a že to hnutie naozaj sa pod vplyvom tejto práce Svätého Ducha fakt, že zmenilo. Že je to naozaj že impozantná vec, že 300 000 ľudí priviedli k Pánovi. Že bohoslúžby nemajú ako, my sme tu neviem tipnúť, koľko nás je, ale že majú bohoslúžby, viete aké? Že je tam 40 či 50 tisícovia budova, a že musia mať v nedeľu 2-krát zhromaždenia, lebo obidvakrát je naprataná, že už ďalší sa do nej nezmestia. A ešte pridali teraz aj piatok, aby mali zhromaždenia. A tí ľudia, vieš, v čom je jediný rozdiel? Že oni prichádzajú a hovoria,
Páne, ja som prišiel piť, ja som prišiel zobrať z tej studne, ja som prišiel dostať do svojho života, koľko len najviac viem, aby tvoja sláva cezo mňa sa dotýkala aj mňa, môjho života, mojej rodiny a všetkých ostatných. A my môžeme byť, počúvajte, náš život môže pretekať Svätým Duchom. Ako tá dobrá správa je toto, že náš život nemusí byť, že vyschnutý, ani len, že na poli plný, ale náš život môže byť, že úplne, že preteká Svätým Duchom, ako aj hovoril Dávid, že môj pohár preteká. Uprostred dokonca nepriateľov, ale že môj pohár preteká. A teda môj život môže byť tak nastavený, že ja kde chodím, tak tam zo mňa pretekajú vody života, dotýkajú sa ďalších ľudí vody života a tie vody života, skrátka, keď sa už niečoho dotknú, tak už tam sú. Napríklad, poviem vám, že pred 2 týždňami sa nám v Bratislave prvýkrát stalo toto. Že prvýkrát, že už pár mesiacov tam chodíme, ale prvýkrát, že boli chvály, normálne, obyčajné, bežné chvály. Jedna gitarka, iba tá tamča tam hrá, popri tom sa hanbí a všetko toto, však vravil som vám. A teraz, hrali sme, že normálne chvály, z 5 či koľko to býva, tak, čo? Tak boli 3, ešte menej. A 2 boli normálne a potom začala hrať 3. chválu. Počúvaj, v jednej chvíli zostúpila sláva medzi nás. Nikto sme nevedeli ako, nikto sme nevedeli prečo. Ja by som radšej vedel, aby som to mohol zopakovať zase aj na ďalší týždeň. Ale pravda je takáto, že neviem prečo, neviem ako. Vyzerá, že nikto nevedel prečo, keď som sa ich pýtal, že čo to bolo. A nikto nevedel, ale počúvaj, v jednej chvíli to je, že to je skúsenosť, skrátka zrazu tam vošiel Svätý Duch, zrazu tam prišla, padla tam Božia sláva, Pánova sláva a skrátka bola medzi nami. To si vedel hneď. Matúš prestal púšťať texty, ale išiel uctievať. Ľudsku som sa pozrel za chvíľu, tá bola desi na kolenách. Potom ďalší tam bol dotknutý, taký ten Patrik, ten bol v takom vytržený a ja som len tak som si rozmýšľal trošku aj nad kázňou a zrazu som sa pozrel a vedel som, že tá sláva, normálne, že všetci to vedia hneď. Sláva Božia je, počúvajte, niečo, že úplne, že hmatateľné, ktoré v jednej chvíli vie zostúpiť medzi ľudí a skrátka každý vie, že to tam je. Každý vie, že sa tam v tej chvíli niečo, skrátka v danej chvíli sa tam niečo zmenilo. No, a teraz ako toto ideme dostať medzi nás? Otázka je presne toto, že my, no čo podvedome, veď my podvedome netúžime všetci aj tak podvedome po tomto istom, že chceme, aby na tých našich zhromaždeniach, aby na tých miestach, kde sme, aby zostupovala tak Božia sláva, aby sa nás tak, aby sme vedeli, že tam je, počúvaj, lebo keď tam je, tak to vedia neveriaci, keď tam je, tak to vie každý, že v tej chvíli sa tam niečo zmenilo. Že bola to normálna časť a teraz prichádza nenormálna časť. A potom som si kladol otázku, že ako to prišlo, že spravili sme niečo ktorou nohou sme vošli do miestnosti, pravou či ľavou, ako to celé bolo, ale v tomto to není. Ale aj tak to bolo. A odtedy hovorím k Bohu, že Bože, že pomôž nám, aby sme to pochopili a pomôž nám, aby sme to mali všade, kdekoľvek sme. Počúvaj, keby tá sláva tam bola znovu a znovu každý týždeň, tak si myslím, že o chvíľu tam je 100 ľudí, ktorí prichádza sa napiť z tej slávy, lebo by cítili, že tá sláva tam je. Lebo to skrátka vieš, áno alebo nie, skrátka to cíti každý. A keď to bude tuná, a podarí sa to, tak ona pritiahne, to je ako je napísané, že ako jeleň dychtí po živých vodách, ako reve po živých vodách, ako jeleň, ktorý nepil, ja neviem, niekoľko dní, neviem, ako to s jeleňmi funguje, ale je tam napísané, že reve, že v jednej chvíli už toho jeleňa nezaujíma, že úplne nič. On len beží, aby tú vodu desi zohnal. Že už nič iného nezaujíma. Skrátka, skoro až sa vykašle na nejakých vlkov alebo nejakých predátorov alebo niečo, lebo tá voda je pre neho viacej ako čokoľvek iné. A čo potrebujú ľudia v tomto svete? Podľa mňa nepotrebujú nič iné, potrebujú iba toto. Potrebujú niekde, kde by bola otvorená studňa. Potrebujú niečo, kde by ústili, kde by vychádzali na povrch tieto rieky života a kde by cítili, že počúvaj, bol som na takom mieste,
Ja ti to neviem vysvetliť, ale bol som na takom mieste, že som cítil, že tam Boh bol prítomný. A ja neviem prečo, neviem čo, nemáme na to niekedy ani slova, že ako to presne pekne pomenovať, ale cítime niekedy, že skrátka že to je niečo reálne, že to je skutočné. Lebo čo je napríklad to, že svet túži a očakáva zjavenie synov Božích? No veď synovia Boží to sú práve tí, ktorí túto slávu donášajú a ktorí ju reprezentujú, tak ako ju reprezentoval Ježiš. Hej? Čiže existuje taký rozmer, priatelia, existuje taký rozmer, kedy na nás Božia sláva zostáva, kedy na nás je a kedy ju my vlastne nosíme. A keď ju máme, tak každý vie, že ju máš alebo ju nemáš. Každý, keď sa s ňou stretne, tak ja ti poviem, že keď zostúpila tá sláva u nás na tú chvíľočku, nie na chvíľočku, potom už bola, ale v tej chvíli, tak ja som sa normálne že otočil, že čo sa stalo. Že normálne si to doteraz pamätám, že som sa pozeral iným smerom a som sa otočil, že čo je. A bolo to presne toto. Normálne, že povedal by som, že citeľná, hmatateľná, jednoznačne rozlíšiteľná Božia sláva. A rozmýšľam nad jedinou vecou, ako by tam mohla byť každý týždeň. Čo by sme mohli spraviť, ako by sme to uctievanie mohli spraviť, ako by sme, tú vnútornú atmosféru nastavili, aby tam bola každý týždeň znovu a znovu. Ak sa toto podarí, priatelia, tak vyhráme na akomkoľvek mieste, lebo Biblia hovorí, že on mení vyprahlú púšť na jazera vôd. Že on robí zelené stromy a zelené rastliny na miesta, kde kedysi nežilo nič. A čo im umožní, aby tam žili? Iba to, že tam je voda. Tam, kde je voda, je život. Tam, kde nie je voda, tam nie je život. A Boh nás povoláva pekne, aby sme chodili k týmto živým vodám a dokonca, aby sme sa nejako z týchto živých vôd, že načerpali, nabrali pre seba samého. Nás to musí obživiť. My musíme mať trošku také... Viete, aké sú teraz veľmi rýchlo tie kvety, čo aj máme v kvetináčoch a kadetade v tých teplotách, to bolo tak, že to veľmi rýchlo vedelo skvecnúť. A čím je väčší tlak, alebo čím je väčšia taká tá teplota, ktorá na človeka tlačí, tak tým kratšie vydrží bez tej vody. Čiže, počúvaj, čím máš ťažší životnú chvíľu, čím cítiš, že si pod väčším tlakom, hej? Lebo to nevieme, to vieš iba ty, že pod akým tlakom si momentálne, že či si v takom normálnom stave, alebo v takom že fakt, že si v tlaku, hej? Ale teraz, že nikto ten tlak, nevie tam za teba niekto prísť, že by sa pastor postavil, alebo ja neviem, že Paliho by sme zvolili, že on bude tlakonosič, alebo tlakoprenášač, hej, že odhlasovali by sme si, že on bude mať službu, že keď je niekto v tlaku, tak to zoberie za toho, kto je v tlaku, prejde to na neho a on si s tým nejako poradí. A ten, na koho bol tlak, tak ten by napríklad, že sa z toho týmto dostal a bol by zrazu šťastný. Len nebol by to zlý nápad, ako keby tam bol Pali, hej. Keby som tam nemusel byť ja. Tak by mi to pasovalo, ale zdá sa, že Biblia nedáva takúto možnosť. Skrátka, v tom svojom tlaku je iba to, že ty sám musíš sa tak naplniť Svätým Duchom, alebo tak sa musíš posilniť v tej prítomnosti Svätého Ducha, že v tom tlaku, skrátka, keď by to bolo aj tlak na úrovni púšte až 45 stupňov alebo 50 stupňov, tak keď tam príde tá živá voda, tak tam začnú rásť tie rastliny. Oni sa skrátka uchytia. Oni tam v jednej chvíli skrátka zakorenia a začnú donášať to ovocie a za chvíľu je tam malá taká oázka, ktorá už donáša život. A potom tá oázka sa rozširuje, čím tej vody je viacej a viacej. A Boh nás povoláva, že prichádzajte ku mne a čerpajte, berte z týchto vôd, prichádzajte tak, aby ste to cítili, že to na vaše životy naozaj prichádza. Hej. A teraz nechcem vám rozdávať rozumy nejaké, že ako presne to máme robiť. Hej. Nechcem vám tu takéto rozumy rozdávať, lebo na čo to je dobré? Lebo ani sám neviem, že presne vždy, ako to je. Lebo keď by som vedel, tak by sme mali každý týždeň vo štvrtok takú slávu tam, že by celá Bratislava chodila sa na ohnivý stĺp pozerať. A boli by hotoví, že a my by sme iba tak, to je taká pohoda, to vieme. A to tak,
To nie je také ťažké, hej. Ale nie, my to všetko skúmame, hej. My to všetko hľadáme, my to všetko rozmýšľame, že ako to je. A vieme jednu vec, že niekedy Božia sláva vystúpi zo slova a ty tam uvidíš Ježiša v takej sláve, v akej si ho doteraz nevidel. Napríklad, vystúpi tá sláva z toho, že Ježiš niečo spravil a ty zrazu uvidíš, čo spravil. A v tom ho uvidíš slávnejšieho, ako si ho videl doteraz. A ako ho uvidíš v tej slávnejšej podobe, ktorá ti vyšla zo slova, tak počúvaj, tak zrazu toho Ježiša si viac vážiš, zrazu toho Ježiša máš nejaké hlbšie zarytého vo svojom srdci. Napríklad jeden z veršov, ktorý zmenil môj život, že Ježiš sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme odumreli hriechom, žili spravodlivosti a jeho synavicami sme uzdravení. Hej? A pamätám si, že keď som čítal ten verš v tom stave, keď som ja potreboval to uzdravenie, možno som ho spomínal, tak vystúpilo z toho verša to slovíčko, že sám. Že Ježiš sám. A že vyniesol tie veci sám na kríž. Ak ich vyniesol sám na kríž, tak podľa mňa Ježiš v tom nespravil chybu. Že ich vyniesol fakt všetky a ak ich vyniesol sám, ak by to bolo, že na nás, že on 90% a 10%, tak viem, že už by tam nebolo 100, lebo ja by som po ceste stratil aspoň polovičku z toho celého. Hej? Ale ak je tam, že on ich sám vyniesol na drevo kríža, tak potom je isté, že po ceste mu žiadny z tých hriechov nevypadol a nezostal, že zrovna ten tvoj, ktorý tam bolo treba pribiť, ešte jeden doniesť tam, takže že akurát ten tam chýba. A hovoril som si, že ty človeče, Ježiš nespravil žiadnu chybu. Ak to spravil sám, tak je skrátka to spravené dokonalo a netreba k tomu nič pridať. Ak ich tam vyniesol sám, sú tam vynesené všetky a nechýba tam ani jeden z tých hriechov, ktoré tam bolo treba, aby tam boli pribité. A ak sú tam, tak nie sú už na mojom živote a ja môžem len ďakovať, že ďakujem ti, že na mojom živote nie je už ani jeden hriech, lebo si ich sám vyniesol na svojom tele, na drevo, na kríž. A tam aj zostali. A tvojimi synavicami, tvojimi ranami sme uzdravení. A zrazu z toho mi vyšiel Ježiš, ktorý dokonale vynáša hriechy na kríž a nezostávajú tu na tejto zemi, že by boli nedotknuté jeho prácou, ale zrazu sám ich berie a sám ich vynáša niekde na to drevo. A takto, keď sa ti ten obraz zrazu nakreslí z Biblie, tak vidíš slávnejšieho Ježiša a v tvojom vnútri nastala zmena a posun a ty vieš, že tvoj život už v nejakej oblasti nezostane taký istý. Napríklad v tom, že veríš, že dokonale si očistený. Vieš, koľko ľudí neverí poriadne, že mu Boh naozaj odpustil všetky hriechy. Vieš, koľko ľudí naozaj vo vnútri bojuje, on akože teologicky prikývne, všetky sú mi odpustené, ale aj tak žije vo výčitkách svedomia. Vieš, koľko kresťanov sa trápi kadečím a je to len preto, že sme si nevšimli, že Ježišova práca sa dotkla aj tejto oblasti nášho života. Hej, že on chcel aj túto oblasť chcel napraviť. Čiže čo? Čiže chcel som v tomto úvode, v ktorom som chcel kázať niečo úplne iné, ale v tomto úvode teda by som chcel povedať iba to, že priatelia, vody života sú fantastické. Vody života sú úžasné. Sekundi sa pomodlíme. Dobre? Svätý Duchu, ja ti ďakujem za to, že tie rieky života, ktoré prichádzajú spolu s tebou, tak to nie je výmysel, nie je to fantázia, nie je to nejaké ľudské oblbovačky. Skrátka je to tvoja skutočná, naozajstná prítomnosť. A ja sa, Svätý Duchu, teraz modlím, aby táto tvoja živá, skutočná, poctivá prítomnosť, aby zostala na srdci ako také pomazanie, ako taký olej na srdci každého, kto je dneska na tomto mieste. Aby bola zjavené to svedectvo od Svätého Ducha, ktoré je silnejšie ako svedectvo ľudí. Aby bolo zjavená pečať, ktorú človek nevie dať tým slovám.
ale že to je niečo, čo robíš iba ty a dávaš to reálne na ľudské životy. A nech sa to pekne stane súčasťou každého jedného, ktorý sme dneska na tomto mieste a nech to odnesie do svojho života v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Dobre, tak toto je jedna vec, čiže toto bolo o vodách. Hej? A teraz dám niečo o tom chlebe, o tej druhej časti, o tom jednom krídle sme povedali. No a mám takúto tému, priatelia, že pýtal som sa Boha, že čo by bolo dobré počas leta, o čom hovoriť a prijal som to, že by bolo dobré aspoň na tých miestach, kde ja chodím, že by sme prebehli základy. Hej? Zdá sa mi, že Boh mi ani nič také iné neukázal, že by som aj tu mohol povedať. A teda poviem vám len jeden zo základov na 20 minút, alebo koľko ešte máme času. A aj vám vysvetlím, že prečo. Hej. Židom 6. kapitola hovorí toto. Preto zanechajúc počiatky učenia o Kristovi, nezme sa k dokonalosti a neklaďme zase základu pokánia z mŕtvych skutkov, viery na Boha, učenia o umývaniach a v skladaní rúk, o zmrtvých staní mŕtvych a o večnom súde. A urobíme aj to, keď len dovolí Boh. Amen. No, preložím do ľudskej reči. Trošku to bolo ťažšie, hej, ale do ľudskej reči to znamená toto. Že on hovorí Židom, že počúvajte, ja chcem zanechať počiatky učenia o Kristovi a chcem sa posunúť do ďalších tém. Ale nebolo mu jasné, že či tie základy sa buď dobre chytili, alebo že či už môže niekde pokračovať. Hej? A teda, on sa rozhodol niekde, že chcel už niečo zanechať, nejaké učenia, a keď chcel niečo zanechať, znamená, že už sa tým zapodievali predtým. Lebo že zanechať vieš iba to, čo robíš, alebo čím sa zapodievaš. Hej? Inak to slovo zanechať nemá nejaký zmysel. Čiže on hovorí, že chcel by som zanechať niektoré veci a posunúť sa ďalej, ale v niektorých cirkvách, počúvaj, v niektorých životoch sa ešte nikdy ani len tieto základy nespomenuli a ani človek nevie, že nejaké základy v kresťanskom živote existujú. Že existuje 6 základných tém, ktoré by mal poznať každý jeden kresťan, a človek, ktorý ich nemá vybudované poriadne, počúvaj ma. No, neviem, či to stihnem, ale pokúsim sa, koľko budem vládať, hej. Ak nemá človek vybudovaných niekoľko základných tém, ktoré Biblia hovorí v tomto liste Židom v 6. kapitole, že sú základné témy, ktoré sú postavené na základe, ktorým je Ježiš, a nemá tie uholné kamene, alebo sa mu kývu a nemá z nich zjavenie, že ako poriadne vlastne fungujú, tak počúvaj, v kritických situáciách sa tvoj život bude kývať a nebudeš vedieť prečo. A môže to byť preto, že jeden z tých stĺpov 6 tam nestojí tak, ako by mal stáť. Alebo že si ho nikdy sa mu nevenoval, alebo si ho nepochopil. Normálne to treba zobrať vážne, že keď Biblia hovorí, že je niečo dôležité, tak to treba zobrať ako dôležité a treba to postaviť ako najpevnejšie len vieme vo svojich životoch. Hej? A hovorí, že základom je prijať Pána Ježiša do svojho srdca. Ak človek nepríjme Ježiša, tak nemá ani ten základ, ten najzákladnejší uholný kameň. Hej? Čiže prijať Ježiša do svojho srdca. To sme spravili skoro všetci, a ak niekto nie, môže to spraviť kedykoľvek aj dneska. Hej? Ale teraz, keď už máš prijatého Ježiša, aj tak je možné, že tvoj život bude iba taká stavbička z dreva, zo slamy a z niečoho, čo nič neudrží, čo nič nepostaví. Hoci chodíš do zboru, hoci tu môžeme sa vidieť 20 rokov, ale môže byť, že ten materiál, na ktorý postavíme svoj život, tak je to iba také nič, ktoré skrátka z nejakého dôvodu nie, a nie to, že by to stálo poriadne. Hej. A ako? Slama, hej, drevo, slama, seno, či čo to tam je. Hej, a teraz, že čo sú tie uholné kamene každého ľudského života. Poprvé, vyučovanie o čom? O čom by sme mali, o 6 veciach, ktorých by sme mali pochopiť, že ktoré je to tých 6 základných vecí. Počúvajte, som presvedčený, že väčšina kresťanov ich nevie. Som presvedčený, že väčšina kresťanov ani nevie, že sú.
Nie je to, že by ich ešte počul a nie je to, že by si niekedy vlastne našiel čas, že ale ja si to pre samého seba do keľu, keď to vravia, že to je dôležité, tak ja si to pre samého seba teda si to prejdem. Ja sa k tomu vraciam, počúvaj, každé tak 2-3 roky, aby som si pozrel a uistil sa, že či to ešte stále tak robím, alebo či som zostal len v takom nejakom, že chápem, že to tak sa desi hovorilo. Hej. A teraz, 6 vecí, skúsime si ich zapamätať. Hej. Poprvé, pokánie z mŕtvych skutkov. Čiže dajme, že pokánie. Po druhé, viera. Po tretie, krsty. Po štvrté, skladanie rúk. Po piaté, z mŕtvych stanie z mŕtvych. A po šieste, večný súd. Čo o tom vieme? A pritom Biblia, niektoré sú strašne, že exotické, vzrušujúce témy. Hej, že vzkriesenie z mŕtvych. To čo vlastne je? Večný súd, to o čom sa tu hovorí. Ale Biblia hovorí, že večný súd nás čaká, každého jedného. A tam sa ukáže. Tu nás ešte môžeme machrovať. Ale večný súd nás čaká, tomu sa nedá vyhnúť. Z mŕtvych stane z mŕtvych. Niekoho to čaká, niekoho nie. A možno aj obidvoch. Len čo potom? Prečo je skladanie rúk také dôležité? Napríklad, keby som ja mal hlasovať, tak tam dám nie všetko ostatné, len skladanie rúk by som tam nedal, lebo by som povedal, že no však musia byť aj dôležitejšie. Ale Biblia hovorí, že skladanie rúk skrátka je niečo, čo Boh rešpektuje a čo dal medzi základy. Viera takisto. Hej. Ale prvý, aj to poradie není náhodné. Ten prvý, ktorý tam je, že pokánie z mŕtvych skutkov. Človek, ktorý nevie, čo je pokánie, a človek, ktorý nevie, ako sa robí pokánie, a človek, ktorý nevie, že rozdiel, čo je a čo nie je pokánie, a čo si možno myslí, že je pokánie, tak taký človek nebude vedieť vo svojom živote pevne stáť, lebo nepochopil prvý základný kameň. Hej. No a teraz vám, aby som išiel čo najpriamočiarejšie, hej, tak buďte so mňou trpezliví, aby sme to úspešne dotiahli. Skúsim vás previesť takou rýchlo, ale predsa len, previesť takou chronológiou, že kde sa táto téma v Biblii vyskytuje. Aby sme videli, že to není iba také vycucnuté z prstu, ale že to je naozaj, že to je naozaj skoro všade. Počúvaj ma. Matúš 3. kapitola 1. 2. verš. V tých dňoch prišiel Ján Krstiteľ a kázal na judskej púšti a hovoril, čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Prvá zmienka je tu. Pred Ježišom sa objavil jeden služobník, ktorého úlohou nebolo, že kázať nejaké, neviem aké veci, ktoré mal doniesť Ježiš, ale jeho úlohou bolo jediné, že pripraviť srdcia ľudí v Izraeli natoľko, aby za chvíľučku ten Ježiš, ktorý po ňom hneď prichádza, tak aby ten mohol vykonať tú prácu, ktorú mohol vykonať. A Boh zámerne vybral jedného služobníka, Jána Krstiteľa, aby išiel pred ním a aby vykonal tú prácu, ktorú má vykonať. Keby nešiel Ján Krstiteľ, počúvaj, a nerobil by to, čo robil, tak Ježiš by nemal tá jeho služba taký úspech a taký rozmer, ako mala. Boh to naplánoval a rozmyslel, že je to dôležité a že ak by nešiel tento Ján, tak ani Ježiš nebude vo finále robiť to, čo sa mu vlastne podarilo. A teda, čo bola tá Jánová služba? Čo im hovoril? Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo Božie. Čiže, čo mali spraviť na to, aby to kráľovstvo Božie, ktoré sa priblížilo? Jednak, povedal im, že sa priblížilo. V čom sa priblížilo? No v tom, že sa Ježiš už blížil a že každú chvíľočku sa im mal zjaviť. Ale do ten čas, kým sa ešte nezjavil a neukázal a nezačal slúžiť, to priblížené Božie kráľovstvo
to očakávané Božie kráľovstvo, by neboli schopní prijať, ale by to do ich životov ani nedošlo. Skrátka, ani by sa to neprejavilo, hoci je blízučko to Božie kráľovstvo. On hovoril, že sa priblížilo, ale keď by nespravili ten krok, ktorým vravel Ján Krstiteľ, že majú spraviť, tak by to Božie kráľovstvo prešlo pomedzi nich a oni by nemali z neho nič. Počúvaj, do Božieho kráľovstva sa dá vstúpiť iba dvomi spôsobmi. Pokánie a viera. O chvíľu si to prečítame. Pokánie a viera. My si vysvetlíme, čo to pokánie je, ale zatiaľ prechádzam tou chronológiou, že kde sa o tom hovorí. Ďalej. Čiže vidíme Jána Krstiteľa, ktorý to hovorí hneď na začiatku Evanielii, hneď na začiatku Novej zmluvy a ešte predtým, ako vstupuje na scénu Ježiš. Teraz. Marek 1. kapitola 14-15. A potom, keď bol Ján vydaný, prišiel Ježiš do Galileje, kážuc evanílium kráľovstva Božieho a hovoril čo? Čiže ďalšia zmienka už nie je o Jánovi Krstiteľovi, lebo Ján Krstiteľ bol už medzičasom vydaný do basy. Tá Herodesová manželka ho moc nemusela, lebo ju kritizoval, tak ho dala do basy a dokonca zariadila to, aby potom tanci tej jej dcéry, aby ho sťali. Hej? Ona mala na ňo brutálne nervy, lebo ju kritizoval jej životný štýl. Počúvaj, niekedy niekto môže skritizovať tvoj životný štýl a ty ho môžeš tak znenávidieť, že by si ho najradšej zabil. Ale on to nespravil preto, aby ich odsúdil. Ale on to spravil preto, aby ich zachránil. Aby niečo sa zmenilo v ich živote. Hej? A čiže Ján už je vydaný a začína Ježišova služba. Dovtedy sa Ježiš, dalo by sa povedať, že kým Jánova služba bežala, tak dokonca, že Ježiš ju rešpektoval a hovoril, že áno, teraz prebieha tá predpráca pred tým, ako mám robiť ja. A on už síce bol už aj pomazaný, aj neviem čo, ale on ešte nestúpil do tej služby, ale až vieš kedy? Až keď bol Ján vydaný do tej basy. Čiže Ježiš rešpektoval službu Jána Krstiteľa a sťahoval sa verejne tak trošku do úzadia, aby naozaj mohlo prebehnúť podľa Božieho poriadku to, čo si Boh predstavoval, že prebehne, a teda najprv, že sa dokončí tá práca Jána Krstiteľa. Hej? A potom, keď už bol vydaný, tak akú prvú kázeň šmykol Ježiš tým ľuďom? Že čo prvé medzi nimi chcel otvoriť? Prišiel Ježiš do Galileje, kážuc evanílium kráľovstva Božieho a hovoril čo? Naplnil sa čas, priblížilo sa kráľovstvo Božie, čiňte pokánie a verte v evanílium. Čo im hovoril? Že čas už prišiel, že dovčera čas ešte nebol. Ale dneska sa naplnil ten čas. A od dneska všetko, čo Boh mal pre vás pripravené, každé požehnanie, ktoré bolo pre vás určené, tak od dneska je to dostupné, ten čas sa naplnil a od tejto chvíle môžete čerpať zo všetkého, lebo som tu. Priatelia, tento čas sa nikdy nezmenil. Pre nás je to stále takéto isté, že čas sa už naplnil a všetko, čokoľvek doniesol Ježiš, zo všetkého, čo priniesol medzi ľudí, tak máme právo z toho čerpať a dostávať to do svojich životov. A teda, že čo? Čiňte pokánie a verte v evanílium. Zase, lebo sa priblížilo kráľovstvo Božie. Viete, ako to chápem? Že kráľovstvo Božie sa priblížilo, predstav si, že je tu, a že do neho sa dá vojsť iba cez nejakú bránku a vkráčať dnu. Vojsť je viera, ale dostať sa do neho musíš otvoriť bránku. A tá bránka je to, že činíš pokánie. No. A potom by bola otázka, čo toto pokánie teda dokeľu je, keď je také dôležité. Hej? A povieme si, a teraz ho iba tak, že načkrtnem, že to pokánie, poznáte to slovo, kto ste kratšie obrátení, možno nie, ale väčšina starších už áno, tak to slovo je tam, že metanoia a je to, že zmena rozmýšľania. Na to, aby Boh mohol pohnúť nejakou oblasťou môjho života, potrebujem najprv činiť pokánie, alebo inými slovami, že zmeniť rozmýšľanie. A to je tá otvorená brána, ktorá, ako keď je napísané, že Ježiš klope na dvere a že kto mu otvorí a vojde k nemu, tak bude večerať s ním. Že my mu musíme otvoriť.
A otvárame mu čím? Práve týmto pokáním a pozývame ho dnu tou vierou. Že usadíme ho tou vierou. Ale dvere mu otvárame tým, že činíme pokánie. Lebo kráľovstvo Božie sa môže priblížiť, ale niekomu môže niečo vypôsobiť a môže niečo do jeho života doniesť a niekomu nie. Kto činil pokánie a vie činiť pokánie a vie, čo to je, tak do jeho života to kráľovstvo Božie vie vojsť a spraví v jeho živote veľkú prácu. Ale kto to pokánie nevie činiť, tak ten skrátka môže aj byť blízko neho kráľovstvo Božie a nemusí sa nič stať. Hej? Dobre. Teraz, toto kázal Ježiš, ale ako to išlo ďalej, ten príbeh? Potom Ježiš povedal, že viete čo, chlapci moji, povolal si tých 12 učeníkov a povedal im, že počúvajte sem, že ja som toto kázal, predo mnou to kázal Ján Krstiteľ a teraz choďte a kážte niečo vy. Hej? A povolal si k sebe tých 12 a začal ich posielať po dvoch a dával im moc nad nečistými duchmi a tak ďalej. A potom je tu napísané. A vtedy vyšli a kázali čo? Kázali, aby činili pokánie. Čiže tí 12 sa neodtrhli od toho, čo už kázal predtým Ježiš a všade, kde chodili, tak tí 12 zase len hovorili, počúvajte ma sem. Blízko je Božie kráľovstvo, potrebujete činiť pokánie. A ten, kto bude činiť pokánie, tak tento do svojho života bude vedieť prijať. A viete, prečo to ešte aj hovorím? Musím to tak skákať, lebo máličko času je, hej. Že viete, prečo to hovorím? Lebo pokánie nie je jednorázová záležitosť, ktorá sa stane na začiatku kresťanského života. Pokánie je životný štýl. Keď prídem na niečo, čo v mojom živote nestojí tak, ako by malo stáť, tak vtedy činím pokánie tak, ako som ho činil prvýkrát, keď som prichádzal k Ježišovi. Ak mi Boh ukáže, že počúvaj ma sem, tvoj životný štýl v tejto oblasti je ale dosť na prd, kamoško. Tak pokánie znamená, tak kráľovstvo, vchod do požehnania, do Božieho kráľovstva, do jeho vplyvu v tej oblasti sa začne tým, že ja poviem, že Bože, OK, áno, vidím, že v tejto oblasti som to neodovzdal tebe, a činím naozaj pokánie, odovzdávam to znovu do tvojich rúk a mením v tej oblasti život. Hej. Ja napríklad nenapadol ma lepší príklad v Bratislave, ale hovorím, že, alebo nie, ešte poďme ďalej. To boli 12 učeníci, hej. Teraz, čas ide ďalej, príbeh ide ďalej, Ježiš zomiera a teraz odkazuje im, že čo majú kázať potom, ako on ako zomrel a ako vstal z mŕtvych. Teraz im odkazuje tým učeníkom, už to nie sú len tí 12, už je to tá skupina tých 500 ľudí, ktorí ho videlo pri odchode z tejto zeme a hovorí im toto. Už ako vzkriesený. Lukáš 24, 46, 47. A povedal im, tak je napísané a tak musel Kristus trpieť a vstať z mŕtvych 3. dňa a musí byť kázané v jeho mene pokánie na odpustenie hriechov medzi všetkými národami počnúť od Jeruzalema. Čo sa musí diať? Vysvetlil im, že to, čo sa s ním stalo, sa muselo stať, hej, že to je, že Kristus takto musel strpieť a vstať z mŕtvych, to im vysvetlil, že v situáciu, v akej sa momentálne nachádzajú, ale že teraz, čo sa má diať teraz, že musí byť kázané v jeho mene pokánie. A viete, čo sme my? My niekedy ľuďom pokánie ani nekážeme. My niekedy ľuďom iba povieme, že príď Ježišovi, uver v neho a všetko bude v poriadku. Pred makovi. Tu je napísané, že pekne musíš činiť pokánie a pokoriť sa. A potom veriť, ak chceš, aby v tvojom živote niečo fungovalo. A vieš, podľa čoho prídeš na to, že v tej oblasti treba činiť pokánie? Skrátka nefunguje a nedonáša ovocie. Lebo zaujímavé v tom prvom verši, ktorý sme čítali v Židom 6. kapitole, viete čo? Že není tam, že základy učenia o pokání z hriechov. Tam není, že pokánie z hriechov, tam je, že o pokání z mŕtvych skutkov. Čiže to je z mŕtvého životného štýlu. Taký životný štýl, ktorý nedonáša nejaké ovocie. Taký, ktorý nevedie k životu, neprodukuje život, ktorý nedonáša nič. A to môže byť, to ty vieš, čo môže byť. Hej? Dobre, čiže toto hovorí Ježiš. Teraz. Ježiš odišiel, oni sa klepú, učeníci, schovávajú sa, prichádza Svätý Duch
A teraz teplo však, chápem, je tu teplo, nevadí, zvládneme. V Jeruzaleme by bolo ešte väčšie, tam tiež nemali klimatizácie. Kľudne sa ponaťahujte, alebo čo si ešte nám 5 minút zostáva. No, prvá kázeň po Ježišovom odchode by mohla, že fakt to tak robili, že naozaj to tí učeníci dodržali, keď im povedal, že musí byť kázané toto pokánie. A vieš, čo tu je napísané? Po prvej kázni, ktorý Peter vysvetľuje, že čo sa stalo s Ježišom, je tu napísané, že a keď to počuli, tu jeho kázeň, boli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme teraz robiť, mužovia bratia, keďže sme ho zabili, keďže všetko toto sa stalo. A Peter im povedal na prvom mieste čo? Že čínte pokánie, nech sa pokrstí každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Čo prvé im povedal? Kamoško, nie, že no veď už nejako zabudnime na to. Nie, čínte pokánie a dajte sa pokrstiť. Hej. Čínte pokánie. Čiže oni to naozaj aj kázali. Ale my sa to neodvážime niekomu kázať, lebo keď mu povie, že čiň pokánie, tak sa mu zdá, že ho tým odradíme. Veď sa bude zle cítiť. No a Ján Krstiteľ, keď kázal, že pleme vreteníc, že kto vám ukázal, ako utiec ohnivému toto, hej, tak to bolo príjemné kázanie. Ja neviem. Nevyzeralo moc príjemné podľa toho, hej, ale aj tak tam vychádzalo celé okolie Judska a dávali sa krstiť od Jana Krstiteľa. Čiže oni kde prichádzali? Za Janom Krstiteľom, ktorý im dal kefu. Nie? Sprdol ich a oni sa išli dobrovoľne nechať sprdnúť. Lebo cítili, že to sprdnutie niečo mi to hovorí. No, čiže prebehni si niekedy život, či tam nie sú nejaké mŕtve skutky. Mŕtve skutky sú to, čo neprodukuje život. Napríklad 1 000 000 videjek za deň. Vieš, 2-kilometrový scrollovanie, 2-kilometrové scrollovanie. To môže byť napríklad mŕtvý skutok, lebo všetko len nie živý skutok to je. Môže to byť aj iné veci. Niekto môže pozerať seriály a utekať k tomu. Niekto môže inak zabíjať svoj život, aby neviem niečo. Hej? Ale tam je, že pokánie z mŕtvych skutkov. A keď by som to nevedel vysvetliť, modli sa sám, že čo tie mŕtve skutky sú. Hej? Čiže kázal to aj Peter. Prvá kázeň. Teraz Pavol, ďalší prichádza na scénu. Boh teda v skutkoch 17. Boh teda prehliadol časy nevedomosti, ale teraz zvestuje ľuďom všetkým a všade, čo? Aby činili pokánie. On hovorí pri tých svojich kázniach, že ľudia majú činiť pokánie. Potom, keď rekapituluje pred Efežanmi svoju službu v Efeze a hovorí, že už sa s nimi lúči a vie, že ich už nikdy neuvidí. Hej? Tak v Efeze to takto rekapituluje. Ani som nezadržal ničoho užitočného u seba, aby som vám toho nebol zvestoval a učil som vás verejne aj po domoch, svedčiac pevne Židom aj Grékom čo? O obrátení mysle k Bohu, o pokání, o viere v nášho Pána Ježiša Krista. Čiže čo im nezadržal, čo kázal každému jednému, aj po domoch, aj verejne, aj Židom, aj Grékom, o obrátení mysle k Bohu, o pokání, o viere v nášho Pána Ježiša Krista. Čiže nekázal psychológiu, kázal tieto veci. Pokánie je jedna základná jadrová téma, ktorá v Biblii je. A posledný dám verš. Toto Pavol už rekapituluje svoju službu alebo svoj život len pred Efežanmi, ale pred celým svetom, lebo o chvíľu zomiera. Ale tým v Damašku najprv, aj v Jeruzaleme, ako aj po celej zemi judskej, aj pohanom som zvestoval, čiže všade, kdekoľvek som bol, aby činili pokánie, obrátili sa k Bohu a činili skutky hodné pokánia. Počúvaj, není to čudné? Všetci títo týpkovia boli úspešní, ale kázali aj pokánie a bola to jedna z prvých vecí, ktoré kázali. A my to nehovoríme. Lebo keď niekomu povie, že čiň pokánie,
tak veď ale to nepríde ani do zboru, keď mu poviem, čiň pokánie. Príde, nepríde, je to biblická téma. No, dobre. A teraz teda, že čo znamená, že činiť pokánie, aby sme si to nejako uzavreli. Sú dve veľmi blízke slovíčka, ktoré sú pri sebe a jedno je, že metamelomai, to ani neviem poriadne vysloviť, a to je, že byť taký dotknutý ľútosťou, a potom je, že metanoja, a to je to pokánie také, o ktorom hovoríme tu. Metanoja je, že zmena uvažovania alebo zmena názoru na nejakú tému. Keď sa v niečom líši môj názor od toho, ako hovorí Biblia, že je správne, tak pokánie znamená, že Bože, od tejto chvíle mením na tú tému svoj názor. Poviem vám 2 príklady, lepšie som nevymyslel. Keby som napríklad mal taký životný štýl, že ja neviem, večer vždy prídem domov a vytrieskam ľudsku a deti, že sme zvyknutí, povedzme, hej, že takto nám to fungovalo celé roky, hej. A teraz vždy ich vytrieskam doma riadne, potom by ma to trošku aj, povedzme, že zaštvalo, tak by som išiel do izby, opustil by som sa, nalial by som si 2 a potom by som smútil a to som nemusel spraviť. Ale zajtra by som prišiel a zase by som ich zoťal. Hej. No a prišiel by som zhodou okolností v Biblii na to, že byť ženy není až tak najlepšie. Alebo dokonca, že Biblia hovorí, že to je úplná debilina. Hej. A teraz by sa to líšilo môjmu svetonázoru. Že veď, ale my sme tak zvyknutí. Ale Biblia hovorí, že nie, nerob to. No tak pokánie by nebolo, že po každej bitke si poplakať, že to som sa zase nechal uniesť a nemal som to spraviť. To bolo blbé. A rozumieš, a to ešte sa ľutuješ samého seba, že si to spravil a nie ich, ktorí majú modriny. Lebo väčšinou sme my takíto ľudia, že my ľutujeme samých seba. Nejdem vám príklad hovoriť, ale mám čerstvý príklad. Hej. Ale dobre, nie z rodiny. Ty sa neboj. ale teda, hej, že ja by som prišiel na to, že Biblia hovorí, že mám si ctiť svoju manželku a že ju mám milovať. Hej, to hovorí Biblia. Ale moja výchova by mi hovorila, že ju treba každý večer, že treba ju vytrieskať. No tak pokánie by bolo až to, keď by som povedal, že Otče, tak vidím, že my sme to doteraz robili takto, ale tvoje slovo hovorí, že mám ju milovať a nemám ju byť. Tak teraz sa rozhodujem, že ju od dnesného dňa nebudem byť. A pokánie je hotové vtedy, keď som prijal tento nový pohľad na život v danej oblasti, keď to už nerobím po starom, robím to po novom a nemusel som pritom ani plakať, ani veľa slz vyroniť, stačí, že som to prestal robiť. Pokánie je, že stačí, keď prestaneš robiť blbosti a nemusíš pritom vyplakávať 2 týždne napríklad, že to som fakt spravil zlé a chybu, lebo väčšinou aj tak ľutuješ iba samého seba. Neľutuješ druhých. Ľutuješ samého seba, že si to spravil a sám seba si tak hýčkaš. Ale stačí iba povedať, že nie. Alebo druhý vám dám príklad. Keď som bol malý, ešte v komunizme som vyrastal, hej, či v socializme, komunizmu sme nestihli, ale socializmus sme budovali, hej, tak keď som bol taký, že ešte ani nie tínedžer, ale taký, ja neviem, 8-9 rokov alebo čosi, tak pamätám si, že partiu vonku sme behávali do lesa, fotbal hrať, hokej hrať, stále čosi, hej. A domov si len tak pribehol sa napiť, pol litra vody švacnúť a niečo zjesť. A starka mi vždycky natrela, že chleba, takým jemným maslom, nebolo to, aby tam toho nebolo veľa, ale aby tam nejaké bolo, aby sa nepovedalo. A 2 tenké tieto salami, krúžky, hej. Tiež také, si nevedel, či to je ďalekohľad, alebo to je fakt akože saláma. Tak dala mi to do ruky. Ja som to ani nechcel, taký, vieš, zrušený si z toho, ideš bežať, zase desiť, čo si robiť, tak ani som to doma nechcel jesť a bežal som už s tým. A starka mi vždy, ale že nikomu nedávaj. Tebe tiež nedajú. Hej? A
Ona to myslela dobre, aby som sa ja najedol, hej, si myslím. Alebo možno nie dobre, ani neviem, hej, ale počúvaj. Ale teda jej vyučovanie bolo, že keď ti dáva, keď niečo máš, tak nie, že to niekomu dáš. Ale Biblia hovorí, že dávajte a bude vám dané. Alebo že čo chcete, aby vám ľudia robili, to aj robte aj vy iným. No a keby mal niekto ten chlieb tam so salámou a má ho druhý a ja som hladný, tak čo by som asi tak chcel? No nech mi dá trošku aspoň pár cvaknutí dať. Nie? A teda, že pokánie je nie, že plakať nad tým, že a ja som dneska nedal som im. Celé som to zjedol ja. A každý deň by som takto plakal a ronil slzy. Ronenie slz je dobré iba vtedy, ak vedie k nápravnému skutku. Ján Krstiteľ hovoril, že čínte skutky hodné pokánia. Nie, že iba takto povedzte, alebo to iba tak vyznajte. Lebo ľudia si viete, čo myslia, že vyznanie hriechov a pokánie je to isté. Nie, vyznanie hriechov je iné. To vidíme v Jánovi v 1. kapitole, teda v 1. liste Jánovom. Ako? Môže byť, hej, že... OK, no, ale teda, že pokánie je, keď ja sa z toho chleba so salámou aj s niekým som ochotný rozdeliť. Dovtedy to nebolo pokánie, dovtedy som neprijal nový pohľad na danú vec podľa toho, ako učí Biblia. A pokánie je, že som prijal nový pohľad a hovorí, Bože, síce som bol vyučený takto, síce som bol vychovaný takto, síce to v našom národe robíme takto, síce sa to na našej ulici robí takto a v našej rodine sa to vždy robilo takto, ale ja vidím, že to nerobím podľa Biblie a že biblický pohľad je iný a ja sa teraz rozhodujem odtrhnúť sa od spôsobu života mojich predkov a začínam žiť novým životom. Lebo Biblia aj hovorí, že nás vykúpil z márneho obcovania podaného po našich otcoch alebo prijatého po našich otcoch, aby sme žili novým životným štýlom. Počúvaj, nás Boh povoláva, aby sme boli úplne, ale úplne iní ľudia, ktorí robia úplne, ale úplne iné skutky, ako robí väčšina Slovákov. Väčšina Slovákov je nedaj, lebo tebe bude chýbať. Nám hovorí Biblia, ale neber to až tak, pekne požehnaj aj druhých. Nie tak, aby ty si mal málo, alebo tebe nezostávalo, ale keď máš, požehnaj aj ďalších. Alebo treba s tou ľudskou, hej, že neviem o žiadnej modrine, ako sme sa zobrali, teda odo mňa, že by nejaká bola, lebo som prijal, že byť ženu nie je dobrá vec. A hotovo. No, a teraz viete, kto fňukal a nič? Vtedy vidiac Judáš, jeho zradca, že je odsúdený, ľutoval, alebo ronil slzy, melomaj, to je to slovo, ktoré tam je, ľutoval to a vrátil najvyšším kňazom a starším tých 30 strieborných a povedal, zrešil som zradiac nevinnú krv, ale oni povedali, čo mám z toho? Ty víc. A podvrhnúť strieborné v chráme išiel preč a odíduc obesil sa. Vyzerá to skoro ako pokánie, ale nie je to pokánie. To, keď niekto ľutuje to, čo spravil, ale suseda, čo niekedy o ňom hovorím, už ho nemáme, už je v ústave, ale on bol alkoholik, hej, celoživotný. Hej. A teraz vždy vyplakával, že ako bezcitne sa k nemu správajú jeho dcéry, že ho ani neprídu, vždy na svoje narodeniny ho tak chytila taká citlivá táto, hej, že aké on má dcéry, že ho ani neprídu pozrieť. Ale tam sa nedalo ísť, tam nemali si, kde by si ani sadnúť, skrátka to bolo. A on plakal nad tým, že akí sú zlí ľudia. Chápeš, že pokánie by bolo, že ja to tu upracem, dám sa do poriadku a potom ich zavolám, odprosím ich a poviem im, prepáčte, aký som žil celý život, ako jeden hlupák hlupý, teraz ma to mrzí, prepáčte a mením od tejto chvíle svoj životný štýl. A Boh by mu pomohol. Lebo kráľovstvo Božie sa priblížilo. Čínte pokánie a verte dobrej správe. Pokánie činím ja a rozhodujem sa ja a viera mi pomôže, aby som to dodržal a Boh bude v tej veci so mnou, aby som v tom vydržal. A on ma posilní, keď som ja činil pokánie a keď som sa rozhodol správne a zmenil svoje uvažovanie správne. Čiže pokánie, viete čo?
nájdeš vo svojom živote takú vec, že niekde plávaš, kormidlo je otočené zlým smerom a tebe Biblia ukáže, že ale pozri sa, tu ho máš otočené krivo, tu neplávaš správne. Tak pokánie znamená, že OK Bože, tak som to robil vždy, ale vidím teraz, že to tak nie je správne, otáčam kormidlo a dávam ho tým smerom, ako ukazuje tvoje slovo. To je pokánie. To je pokánie. Hej. A teda, dobre, už som prešvihol čas, končíme takto, že pokánie, kto sa naučí, že robiť pokánie a robiť ho vo chvíli, kedy potrebuje a keď cíti, že mu Boh niečo ukazuje, tak sa naučil jednu dôležitú životnú lekciu. Kto sa ho hanbí robiť, alebo je príliš pyšný, aby robil pokánie, alebo neviem, z nejakých iných dôvodov to nerobí, alebo ani nevie, že to treba, tak jeho život sa neposúva ďalej. Ale ľudský život je ako cibula, ktorú Boh čistí stále viacej a viacej, aby sme sa podobali na obraz Ježiša Krista. Nespraví to úplne hneď znovu zrodením, ale krôčik po krôčiku to robí. Ja dneska sa musím správať predsa ku svojej rodine lepšie, ako v čas, keď som sa obrátil. Lebo ak by to tak nebolo, tak moje kresťanstvo je iba prázdne rozprávanie. Ja sa musím správať, akože mal by som byť vernejším obrazom Ježiša po 20 rokoch kresťanského života, ako som bol po 2 týždňoch. Lebo potom ako derastiem, ako by môj život vlastne vyzeral. Čiže priatelia, poučenie z prvej témy a uzavretie prvej témy je takéto. Ak máš otočené kormidlo v nejakej oblasti nakrivo, len pekne nech ti slovo ukáže, kde je otočené nakrivo, príď k Bohu, nemusíš plakať 2 týždne a ľutovať samého seba, ani druhých, ani nič, iba pekne povieš, že Otče, prosím ťa, tu načiním pokánie, mením svoj názor na túto vec a robím skutky, ktoré na základe tejto zmeneného názoru som sa rozhodol robiť a verím v tebe, že ty si, Ježiš, spravil všetko ostatné potrebné preto, aby si mi v tejto veci pomohol. A uvidíš ma, že v každú oblasť, ktorú prečistíš, zrazu donesie do tvojho života viacej a viacej ovocia. Počúvaj, ver tomuto, 100% ti toto viem tvrdiť určite. Každý kúsolinček života, ktorý takto očistíš, zrazu je živnou pôdou, pretože vyrastie v tvojom živote také požehnanie, ktoré dovtedy by nevyrástlo, lebo kráľovstvo Božie sa priblížilo a ty si otvoril dvere, aby vošlo. A potom už len budeš veriť. Nech ťa Boh požehná. Amen. Amen.